Je tu ďalší diel série Rondvo Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved a do najvyššej platinovej úrovne mi chýba iba 13 bodov. Aké dlhé je jedno funkčné obdobie prezidenta Slovenskej republiky 5 rokov, v ktorej českej jaskyni bola objavená čelosť dieťata Šípka. Mám 5 úloh, to by som mohol. No, uvidíme. Ďaleko od ločicího davu, to bol Hardy. Múzeum voskových figúr v Londýne. Dva body, no. Asi to tesne nevinde. Ako sa volá štadión hokejových New York Rangers? Že by Madison Square Garden. To tretie miesto. Hlavné mesto Venezuely Caracas. Sto prvé miesto. Moja otázka je, či tam aj zostanem. Trofej pre víťaza NHL. Stanleyho pohár. Boris Godunov. Puškin by to mal byť. Lev animovanom filme Madagaskar. Alex. Som tam. Žltá plus modrá. To bola zelená. Čiže 5. To je 60. Spokojno som po tej úrovni, ale pravdepodobne tam nedostanem z tej miesto.